Освіження. Товарені на сні, вітай в товарні, знов басні, запніє он, а об засні. Дамі і пані, вітайте при реаліті шоу, де меніме ваші сни на скуточність. Celým večerom vás bude sprevádzať Aneta Kellerová. Milí televizní diváci, vítajte pri našej reality show Továrne nás. A zo sociálne slabšej rodiny. Pozrite si príbeh. Nachádzame sa v Prešove, kde nás čaká Katka, ktorá si vysnívala náš prvý sen. A čoskoro nás už odvedie k sebe domov. Ahoj, Katka. Špina, pleseň, roztoče a prach. Ako vidíte, aj takýto môže byť život na Slovensku. Podmienky, ktoré sú známe pre mnohých z vás. Z ruky do úst. Takto žije väčšina Slovákov. Janka, prezrajte našim divákom, aký sen ste si vysnívali? Je to sen celkom pre mňa, je to sen pre moju sestru Katku. Žijeme dosť v zvláštnych podmienkach sme siroty a myslím si, že by si zaslúžila niečo, čo by dokázalo odraziť, niečo, čo by urobilo veľkú radosť a je to zároveň nevyhnutné. Chcela by som, aby sme jej opravili alebo prerobili vám kúpeľňu a toaletu. Vidím, že aj kuchyňu máte takú staršiu, ale žijete v takých podmienkach. Tečie vám, nedáte voda? No, moji diváci, spolní sa tento sen týmto dvom mladým dievčom. Sledujete našu reality show a určite milá Katka vám sa stránka neprezradila, že sme teraz pripravili ešte jedno malé prekvapenie, takže poďme sa na to pozrieť. Wow, to je úplne super, krásne vecko! Ďakujem! Úplne super! Dobro, že mám prijazný. Ďakujem, že viem takú sestrička. A ďakujem aj TV3 Hall.